Ahoj, čau, vítaj pri mojom kanáli. Nie. Ahoj, čau, vítaj v mojom kanáli. Nie, ja som už pohľad do kamery. Je to náročné. Ahoj, čau, vítaj v mojom kanáli. Či už si sem zabludil, alebo nie, možno to bol osud, kto vie. Vítaj, ja som Paul a na mojom kanále nájdeš čisto len videá. Ahoj, čau, ja som Paul a vítaj na mojom kanáli. Či už si sem zabludil, zabludila, alebo nie. Na tomto kanále vítam videá takmer každý 3., 4., 5. deň, možno týždeň rozdiel niekedy podľa toho, ako to stíham do školova, tak. A prevažne točím hry alebo nejaké vtipné videá zo strihy a tak ďalej a tak ďalej. Snažím sa videá strihať preto, aby to ľudí bavilo a tak ďalej a tak ďalej. Ak stlačíš dlho odoberať, priprav sa na veľa smiechu, veľa trápnych chvíľok a veľa vody. Toto som ja. Ahoj. Konečne výhra na videu. Ja končím.